A teraz. Čím sa miličko je mechový? Neviem, či mech má vôbec miličko. Má, mal by mať, on vie tak kopať. Rysuplo? Jo, jo. A tu sú tieto kokotiny. Čo keby to vedelo skákať, to by bolo fajn. To sa Titanfall. Hotovo. Však idem po nich postúpať. Ja to idem rýchle vygoogliť. Helldiver. Tom. Myslím, že milím plně. Aha, treba to nějak rebindnout. Svičím na druhou zbraň jeho náboje. Ďakujem. Môže byť. Je inak nejaký achievement, že prejsť misiu tak, že nikto nepoužil primary alebo secondary weapon. Tak keď máš autokanon, tak, tak sa to dá. To je support. Nemôže ani support, iba secondary. Aha. OK, dobre. Je combat melee. Oh. Jop, stalkery dvaja na mňa. Ja mám návrhy, už nie. Každý teraz môžeš to vyprúvať. Neviem, kde je nest. Nefunguje to. Moc flamethrower meta. Reloading. Au. Rovno na mňa to dopadlo. Don't worry. Heavy. Asi traja. Idem potrebovať pokryť, lebo potrebujem nabiť raketomet. Okay. On ťa miluje. Ten heavy. Á, Dory ti! Som mŕtvy. Hovorím, že ťa miluje. A ty stalkery milujú mňa. Ježiši. Ja nemiluje nikto, tak ja som safe. Good job. Blow job, čo? Nie, nie. Dobre si spadol, no. Ježiš! I preč ty kurva lina. Tak, dobre, už ma... Už ma nezodvihnú. Škoda, že sa nedá na tých spewerov lokoutnúť. Som out of ammo. By the way, keby niekto chcel, tak mám papercraft na Helldiver strilbu. Je aj hento? To je mega. To mi chodak týpek písal, že zabudol tam napísať, že je to na A3-ku. No. Tak to zistíš, keď to budeš tlačiť. Ešte to je nátroj. To čo je toto za sračku? Prečo je tu tak veľa? No lebo sme na to sa ide. Verte prosím. Ja som včera som celý večer ranoval svoj site a bolo to dosť ľahšie. To ma prečo. Na prečnú stranu. Ale Dory ti, títo skakajúci. Mali by sme sa hýbať. Hej. Ideme zabiť toho, pojeme potom one, po objektív. No lebo máme jeden oný hole. No toto som myslel. To sme ísť tam. Ajajaj. Veľký kokot predu. Tam charger? Lol.
Chápem, to bolo pre istotu, hej? We are not gonna sugarcoat it. Inak mám naviac shield backpack, keby niekto chcete. Prosím si. Stalker? Idu ty... Je tu niekde Stalker on Hiller, ne? Jeden Stalker je dole. Vlávo budú hora. Dole. Mám ich. Na mojom pointe sú. Keďže to majú zabagované idioti. Spam klikuješ mapu, ti ukáže objekty. To asi viete, ale... Někdo má na sovere ještě sample. Bro, utíkajte, utíkajte, utíkajte. Au. Ježiš, mě vystrafilo odtiaľ. To si klipnem. Tak to na mňa rozjebalo. Do vodu granátu. Mňa vystrelilo z toho robota, prosím, mám mŕtvola letela takých 300 metrov. Tak. Ideme objektív? Yes. O, mám tu niekde on raketomet? Mám, dobré. Patrol? Prožme ich hobby staretické. Aby som tu mal mať niekde gulomet. Tu je. Fuck this guy in particular. Moc to akože nezabilo. Ale dopíše. Asi iba poďme. Lol, to má taký dosah ten Arc Thrower. Yes. Normálne rýchlejšie sa hodí z kopca než... Titan? Čekaj. Kde? Napravo. To, za kopcem. Za mňou ide veľký štvornohý kokot. A tu je. Prelam. Do rytí lok, nisa. Prebijam. Pohode, to ste nemuseli dávať. Oho. Ne, do rytí. Ne, pozor. No, vlastne, dobro, laser sa tam sám nerý. Prebijam gulomet. Téma sekund, no dobre, to si ešte potom spávnem. Sample. A tak mne tak granáty len. A emo. Ale ja. Pozor, máš tam štvornohého? Je. Pinguj. Když tak. Díka. Jesus. Tie výkriky sú proste tops. Na lovo hol. Načím granát, ale to netrafím aj kníky, že chcem. Nice. Dobre, gulomet už nemám.
tej supplyke, tak... Hej, hej. Jinak ten reaktorové mány mi to dámo. Fakt? Yep. A nedá sa ani obrhytnúť. Rare sample collected! Čo to je? Jak pekná polárna žiara nad nami. Jej. Poď už to piče. Commander. Sample. Hole. Hole on east. Dobre, zobral som si tu nejakú odstreľovačku. Anti-material rifle. Jak sa tam... Wow. More. 8 granátov. Takže ako istota je granát. To sa hovorí. Chceme spraviť tento ony. A tu wow. Čo mohol, ne? Stihol. Ogeniť. Oj, tu som ti zničil sil, sorry. Toľko do bríču? Musíš až toľko strieľať? Tie rakety? No. Stačí mu streliť do nohy a potom to rozstrieľať gatlingom. OK, nejaký za tip. Len sa musíš trafiť do tej nohy samozrejme. No, tak tam je jasné. Enemáci vpredu. Radar zadarmo. Len budeš musieť manuálne nastaviť, očividne. Dobre, som ten nezatiaľ spraviť na ten ďalší side objective. Ktorý? Jaj, tu sú dve pri sebe? Áno, áno. Ja s tebou tam. A toto už bude? Alebo vlastne. Ale to musíte nastaviť. Mhm. Akože je tam sound cue, takže to bude zvládne jeden človek. Mhm. Je to presne na opačnej strane. Jop. Siav. Tak to je. Uploadujem to. Ježiš, toto diel zaplniť. Najprv dnes náboje a potom až terminál. Hej, aby sa to potom ale... Najprv tam... Prvú tam loadnite mini nuku, to je žltá. Žltá hlavica, ak tam bude, to je best. Ak to bude, no. No. A vidím jednu. Do you need protection, Snitch Goblin? Zde on je tu v tom exosuite, že protect Snitch Goblin. Šur. Nie je to posledná raketa. Ešte je tu. Môžeš to spustiť. Yeah. Prvú dám túto. Žltú. Yep. Neviem, ale či nepôjde patrola okolo. Ne, ide, ale zatiaľ sa netriggerli. Za nami je toho dosť tiež. Posledná. Máš. Pozor. Triggerli sa. Get off.
Bridge na mě? Jem. Levá strana. Big guy. Dole, dole. Hento je Dickrock, tam jsou super sample. Tam, jaj. Mám do toho strelit raketu? Ne, ne, nemusíš. Oni prostě jsou pod tím vždycky. A vždycky jsou tam všetky. No. Do tento minuty. Ještě 196 nábojů a končím. 148. Teď se někdo tak jen za chvíli dropnout spírku. Na velkých a na chargerov. Nějaké helké hebedo. Levá strana. Jeba do něho. Pokud se netriggerne. Čo si netrigger? Chápem už, že trigger dutý. No, jsem bez. Oh, yes. This is what I call heavy rain. No. Letíme, jo. Prosím? Tak, ty jsi to spewery. No teda. Idete dvaja launchovat, dvaja ideme clearovat, či ideme spolu? Neviem, nejedno. No ja si hlavne potrebujem poslať muníciu. Choď, choďte tak s Dominikom, alebo so Sničom choďte na ona. Zdrobnite na suple, nemám granáty na týchto nich veľkých čurákov, mm-hmm. Ešte ich neaktivné, ale ne? Ja poďme clearovať. Mám backpack jeden. Keď ešte netriggeruj. No, lokoní sa. No. Zoberem ten raketomet, lebo mám na to rakety, hej? Hej, zober. Ostáva tu puška. Ja, nehal som tam rakety na zemi ešte. Heavy. Bridge na mňa. Dobre. Run, boy. Ja som pohode. Prebijam. Da. Na tebou. Piver. Nik. Wow. Tak to ještě je. Oh. Dobrá, letěl. Granáty, bacha. Idem aktivovať. Budem ťa kryť. Otvára, chod skoro je otvárať, one. Aha, okej, okay, idem. Je. Všetky už sú? Všetky. Pram. Ty možná se dostaň k tým holom dneska?
Musíš to ne. Zložím si light armor, light gunner. Jdu. Vidím. Proto byste vy mohli mať bič. Hej. Ne, tady ti toto nie. Nevím, nevím, mohlo to noč. Kde jsem velký golem. Pozor. Najlepším je. Mám rád tých zelených sráčov. Páči sa mi, že typek je vedľa mňa a strieľa po vás. To je vlastne AIčko, A1. Oni. Boris, Altarak. Boris, dvaja ti tam letia. To je v poriadku. Dark Trevor to good. Mám jeden hall a jdem za vami. Startujem. Poslední raketomet. Ještě tu je volača. A to je už, no ne, no ne. Vrátit se na základňu, ne? Nie. Neviem. Ja myslím, že to na teraz niekto bude asi hniezda, nie? Papa! Jo, hniezdo. Dvaja prichádzajú. Aby mi poslal mi lajdu, že iba tuším. A kurva! Není mi dobré. Bomba. Mám ísť za vami, či idem riešiť extrakt? Pohode. Help. Heavy prežil 500 kilovku. Fakt? Jo. Vôbec to není to kotno. Pozor, odjďte, orbit bude útok. Na našu pozíciu. I'm running low. Už posledné dva zásobníky a končí. Fuck. Posledný zásobník, pištolka. Dopáte, deti, šup. 11 minút už to bude iba horšie. Kokotus deletus. To nebolo na teba ani mierané, ty si bol úplne mimo toho skoupu. A ten blesk, že... Jeba Dominika. Co tam sample, mare? Čurák. Nevadí, mám aspoň náboje. Zavrám... Á, tak nič nezavrám. Zobera, utekaj. Berem si tiež muníciu. To nestrieľaj, keď som... Ešte tam je polovica.
Pomáha. To potrebuje, verte. Idu k našim smerom. Jdem na nich, pojď. Teraz bude veľa titánov. Za 30 sekúnd mám spírku a mám ešte ono. Self. Mini nuke. Mám mini nuke ešte. Mi príde, že stiažili tie extrakčny. Jasné, stiažili. Niekde stojí 4 minúty. Na Helldive, tuším. 4 minúty sú podľa toho, podľa stratégie, no. Keď máš 100% čas na stratégie, máš aj 100% čas na oný, na extrakt, tuším. Alebo. On mi príde, že viacej reklam na teba beží. Dominik, chceš backpack, či máš? Aký? Shield. To ja si zoberiem spírku na tých veľkých, na bajlov. Bajl titánov. Aha, sem to. Môžem zapať? Jop. Yep. Keď chcete walkera, si zoberte, ja ho nepoužívam. Daj mi. Patriot Walker. Heavy. Ide. Look at this. I need a team reload. Lol. Oh, Carter to prežil. Asi sa im nedostane. Na piču pozíciu majú. Hej, no dosť lehko spawnuje. Má rozbitú lovú nohu. Je rozbitý celý. Ratata, kurva, ratata. Ale neviem, že tuče tie šatlo, alebo necháme ešte chvíľu. Easy business. Pozri, level 8 máš na super assembly. Kde sme zabudli bughole, the fuck? Neviem. Je to, čo sme utekali, to, že nás tam našli.
Nice. Outstanding patriotism. For democracy, my dude. Presne tak. It's right, my fellow soldier. Aj pekné čísla na samploch. Clean sweep. Nice. Není nějaký nový armor? Ne, ještě 12 hodin. Personal complete. Nevím, jak donatovat někde ty peněžky? Ba všetky strategie bych. Hej. A 33 tisíc. Však špor si ještě budou, Volkery budou vycházet a další strategie mi mají výjsť. Zdám.